Na Slovensku sme počas posledných 2 rokov zaistili až 451 detí. Deti, ktoré sa ničím neprevinili, prišli do Európy so svojimi rodinami, hľadajúc azyl alebo lepší život. Nelegálna migrácia je jediným priestupkom, za ktorý môže byť človek zbavený osobnej slobody a umiestnený do zariadenia, ktoré voláme zaistenie. Zaistenie pripomína väzenie. Sú v ňom väčšinou len policajti, na oknách a na chodbách mreže a okolo vysoký plot so snatým drôtom. Ľuďom v zaistení často zoberú všetky osobné veci vrátane mobilov a nemajú prístup ani na internet. V najhoršom prípade tam dieťa môže stráviť až pol roka aj napriek tomu, že deti ani ich rodičia nespáchali žiaden trestný čin. Do takýchto podmienok sme v rokoch 2015 a 2016 umiestnili 451 detí. Pre deti je pobyt v týchto zariadeniach obzvlášť ťažký a traumatizujúci. Každá rodina v zaistení býva prevažne v jednej spoločnej miestnosti. Deti vidia svojich rodičov neslobodných a v putách pri prevoze autom. Nemôžu chodiť von alebo sa hocikedy pohrať na ihrisku, aj keď je vonku pekne. Na vychádzku majú len obmedzený čas a na ihrisku sa hrajú v sprievode policajtov. Ak sú v zariadení jedinou rodinou, aj mesiace môžu byť bez kontaktu s inými deťmi. Veľmi citlivo vnímajú hnev, obavy a frustráciu svojich rodičov. Tieto zariadenia nie sú bezbariérové a nemajú ani podmienky pre starostlivosť o duševne alebo telesne chorých ľudí. Aj takéto osoby však bývajú v zaistení umiestnené. Ale nemuselo by to takto byť. V roku 2016 Výbor OSN pre práva dieťaťa odporúčil Slovensku, aby ukončilo súčasnú prax spočívajúcu v zaisťovaní rodín s deťmi. Na samite OSN v New Yorku sa štáty dohodli, že do 2 rokov pripravia celosvetový plán, ako ukončiť zaisťovanie detí s rodinami. U nás zákon o pobyte cudzincov už v súčasnosti umožňuje používať miernejšie opatrenia nahradzajúce zaistenie. Cieľom zaistenia je udržať cudzincov na území Slovenskej republiky, kým sa nevyrieši ich imigračná situácia. Zákon však predpokladá, že vždy, keď je to možné, majú sa použiť miernejšie opatrenia nahradzajúce zaistenie, a to finančná kaucia alebo pravidelné hlásenie pobytu na polícii. Žiaľ, tieto opatrenia sa v súčasnosti využívajú iba minimálne. My sa chceme zasadiť o to, aby zraniteľné osoby, najmä rodiny s deťmi, osamelé matky, starší ľudia alebo telesne či duševne postihnutí, mali prístup k týmto miernejším opatreniam nahradzajúcim zaistenie. Naše skúsenosti potvrdzujú, že ak sú tieto miernejšie opatrenia uložené, tak klienti plnia svoje povinnosti a zostávajú na území Slovenskej republiky, neutekajú. Pomôžte nám a povedzte, že deti nepatria do väzenia. Ako nás môžete podporiť? Zdieľajte toto video na sociálnych sieťach s hashtagom Deti nepatria do väzenia a podporte svetovú kampaň na ukončenie zaisťovania detí. Alebo nás podporte finančným darom na náš účet. Váš dar bude použitý na financovanie kampane na zabezpečenie potrieb detí a iných zraniteľných osôb, aby sa dostali von zo zaistenia. Všetky informácie k podpore nájdete na našej internetovej stránke www.hrl.sk. Ďakujeme.